Pani. Julo, to či aj tvoj to Jano išiel na tú asentírku, či nie? Len či ho zoberú. Mali by ho, bo doma roboty povno, otec je už starý a nevládze. To čože tam robota? Robota počká, ale frajárka či ho bude čekať. Tak? Vera, vera, Marin. 2 roky je dlhá doba. Dlhá. A či tá Zuzana od Firera, alebo Jula od Majbu, na nich budú čekať. Tá ve. Joj, už idú. Joj, to ozaj nás len neslyšeli, čo sme sa dohovarjali. Zverbujte se, chlapci.
veziali, schopem povedali. Mamko, aj mne tiež dali, tiež schopem povedali. Aj môj syn zlatý, len sem mi šťastlivú a zdravý vrát domov. Božičku, môj zlatý, čo ja budem robiť? Trúbi učia! Trúbi učia!
Prišiel aj svoj čas. A či si si zobral všetko? Zobral. Máš aj tie priepuste klé? Mám dvojo. Že ti bude zima. Rozdaj nie. A ti dala aj chleba, aj kus slaninky. A si nerozdaj. Nerozdaj. Že budeš lačný. No a potom chce nám zdraví a šťastný vrát, nech ti Pán Boh pomáha. Ďakujem, otec. Aj si dobrý. Slanej.